Už túto sobotu 28. septembra sa Holíč stane dejiskom už 6. ročníka motocyklových pretekov s názvom Holíčsky zámocký okruh. V rámci medzinárodných majstrovstiev Európy Vintage Oldtimer predvedie svoje umenie viac ako stovka pretekárov zo 6 európskych krajín. Budeme mať možnosť ten prvýkrát vidieť tu na tomto okruhu. Asi zo Srbska dojde, z Beogradu okolo 5-6 pretekárov. Ja som sa tam zúčastnil pred 3 týždňami. Veľmi dobrá partia na dobrých, pekných motocykloch. Jeden sidecarista. No a okrem toho budú ešte z Maďarskej republiky, hodne jazdcov z Česka, z Rakúska, z Nemecka. Myslím si, že čo sa týka prípravy celého toho, aj depo, že je vylepšené, že je krajšie. Takže pretekári určite budú tiež spokojnejší. No a dôležité je, že trošičku nám to haprovalo, ale že som bol na niektorých okruhoch, tak teraz máme prihlásených do dneska okolo 112 pretekárov. Tak si myslím, že je to viacej, jak bolo minulý rok. Šiestý ročník Holíčskeho zámockého okruhu začína v centre mesta tréningovými jazdami o 9. hodine. Samotné preteky odštartujú o 14. hodine. Okrem Ducati Cup tu budú vidieť motocyklisti sidecary, malo by ich byť asi 6. Jedna taká zase nová, že podmienku si dali sidecaristi, že s tým všetci ho poznajú, žlutý pes, čo jazdí s tou bradou bielou, no tak ten si dal podmienku, že dojdu, ale že jedine, keď ja s ním pôjdem spolu jazdca robiť. No takže, aby sme to nejak tých sajty zachránili, tak som sa na to odhodlal. Preteky sa budú konať za každého počasia. Zlosovateľné vstupné vo výške 2 eurá, ktoré zahŕňa aj prehliadku motocyklového depa, si môžu návštevníci zakúpiť priamo na mieste pri vstupe do areálu zámku. Sledovanie motocyklových pretekov na okruhu je zdarma. Som si tu všimol, že sú nové budovy postavené okolo traty, čiže budeme musieť tých fanúšikov trošičku naorientovať, že kde budú môcť stáť, a by som si želal, aby a prosil by som ich, aby nás všetkých, a tých, hlavne tých tratových, už počas pretekov, aby nás rešpektovali, aby posluchli. V sobotu 28. septembra o 14. hodine sa v areáli zámku Holíči otvoria brány 7. ročníka zámockých pivných slávností. Na každého, kto príde, okrem dobrej zábavy a vystúpení hudobných skupín rôznych žánrov, čaká samozrejme aj bohatá ponuka piva, viacerých značiek a občerstvenia.